V pondelok 11. marca Božie slovo nachádzame v Evaníliu podľa Marka v 12. kapitole 28. až 34. verši takto. Jeden zo zákonníkov, ktorý počul, ako sa dohadujú, podišiel bližšie, lebo videl, že Ježiš im odpovedal správne. Spýtal sa ho, ktoré prikázanie je zo všetkých najdôležitejšie. Ježiš odpovedal, Najdôležitejšie je toto. Počuj, Izrael. Pán, náš Boh je jediný pán. Milovať budeš pána svojho Boha celým svojim srdcom, celou dušou, celou mysľou a celou silou. Druhé je toto. Milovať budeš svojho blížneho ako seba samého. Iného väčšieho prikázania ako sú tieto niet. Zákonník mu povedal, správne učiteľ, povedal si pravdu. Jediný je a okrem neho iného niet. A milovať ho celým srdcom, celým rozumom i celou silou a milovať blížneho ako seba samého je viac ako všetky spaľované a ostatné obety. Keď Ježiš videl, že múdro odpovedal, povedal mu, nie si ďaleko od Božieho kráľovstva. Potom sa ho už nik neodvážil vypitovať. Láska k Bohu a k človeku. Židovský zákon predpisoval veľké množstvo nariadení do najmenších podrobností. A tieto príkazy spôsobili, že Židom unikla podstata zachovávania zákona. Zabudli, že hlavnou príčinou dodržiavania nariadení je láska k Bohu a k blížnemu. Pán Ježiš práve na takúto lásku nielen poukázal, ale aj ukázal, ako ju žiť. Táto láska sa nemá oddeľovať, ale ani zamieňať poradie. Ak človek miluje Boha, zachováva jeho prikázania. Lebo láska nie je len citom, ale i vôľou. Pre človeka milujúceho Boha milovať blížneho neznamená vo všetkom mu vyhovieť, ale znamená usilovať sa dať mu to, čo je skutočne dobré v Božích očiach. Rovnako ani milujúci rodič nedá deťom všetko, po čom túžia. Lebo jestvujú veci a situácie, ktoré môžu deťom ublížiť. Žiaľ, dnes je trend i v mnohých protestantských cirkvách nebrať Božie prikázania vážne, spochybňovať Božie slovo a pod rúškom lásky k blížnemu dovoliť čokoľvek. Bez ohľadu na to, či je to v súlade s Božou vôľou vyjavenou v Božom slove. Nič nové pod slnkom. Viackrát v dejinách cirkvi boli odsúhlasené dogmy protiviace sa Božiemu Slovu. Preto modlime sa o ducha rozlišovania, aby sme pod rúškom falošnej lásky k blížnemu nezavreli pre neho dvere skutočnej lásky. Pomodlime sa. Bože, ďakujem za tvoj zákon, ktorý má v jadre lásku odpusť, že často používam nariadenia bez toho, aby smerovali k nej. Rozlievaj ju v mojom srdci skrze Ducha Svetého. Amen. Dnešné zamyslenie pripravil Miroslav Trúsik. Modlíme sa aj za Cirkevný zbor krajné.